Čo? No to sa jeho pýtaj, čo sa mňa pýtaš? Krmič seknutých žiráv, to by bolo dobre. To by bolo fajn, ale taký strážca majáka. Čo strážca? Vedúci. Dokonca. Vedúci. Tam si sám. Zdeni, vy dávaj sa pozor. Musíte začať a tam viac rozprávať. A nemôžeš chodiť po schodoch. A ja pripomeniem, čo povedal. Nechcem majá, teda vám rozbíjať vzťah, ale povedal, aj by sa mi to páčilo, aj by som to chcel, aj to možno toto povedal. Hej. No tak však sa nejak dohodneme. Prídu voľný. Prídu voľný na Maríde. Zdeni, odkúpim od teba tie svetre pre Miška, čo si mala pre Branka. Takže už to bude Braňo Majakovský teraz. Majakovský. A tie výšky presne súviseli s tými, ktoré ste teda... A tam to Počkaj, tam je to svetlo. Veď to som povedal, že je tam ten príjemný. Osvetľovač na majáku je to. Fakt by si to chcel robiť? Hej, tam máš kľud. A tam si ale 6 mesiacov sám, tam máš naozaj dlho kľud. Však sám si naváriš, napereš, upraceš a môžeš si ísť svietiť. No tak nie, tam by mi museli chodiť od Zdenky tie tegliky. Zdenka by to v batôžku tam nosila, nie? No tak Zdeni, to by si mala krásny život. V januári vyrazíš, v marci má obed. Ale evidentne vám to veľmi, veľmi funguje, ale aspoň máte tému na večeri. Hej. No niekoľko. To bude dlhý výsluh. Prepáčte, Zdenka len... má pravú vianočnú atmosféru. Prežívajte ju s nami. Dnes večer na Jojke. Toto všetko s ňou spraví, keď príde jej partner. To by vedel psycholog vyhodnotiť. Tomu aj dáme, tomu aj ukážeme. A o to rýchlejšie pôjdeš na ten maják. A nejaký...